Každým rokom sme svetkami odchodu viacerých futbalových legend, na ktoré nám ostanú už len krásne spomienky, pocit, že sme zas o rok zostarli a že futbal už nebude nikdy rovnaký. Jednoducho fakt, s ktorým sa musíme zmieriť. No kým jedna futbalová generácia odchádza, tá ďalšia sa snaží zaujať miesto svojich legendárnych predchodcov. Dnešné video bude patriť najdrahším tínežerom vo futbalovom svete. Aký talent pod 20 rokov je podľa vás ten úplne najlepší? Váš názor mi napíšte do komentára. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Poďme na dnešné video. Dole v popisku pod videom máte odkaz na naše futbalové tričko a tiež tam nájdete link na našu uzavrenú skupinu, ktorá si toto video pozrela už oveľa skôr. Klikaj a objednávaj, ja už idem na 7. miesto v rebríčku najdrahších tínedžerov na svete. Hneď prvá pozícia je však delená viacerými hráčmi, preto začíname s 7. miestom, no hráčov je 10. 7. miesto Kelium Hudson Odoj. Hodnota tohto anglického krídelníka sa odhaduje na 35 miliónov eur, čo približne zodpovedá tomu, o čom sa v minulej sezóne šepkalo. Bayern údajne ponúkal za ofenzívneho hráča Chelsea rovných 40 miliónov. Z prestupu nakoniec nič nebolo a Odoj podpísal vo svojom klube novú zmluvu až do roku 2024 a stále platí, že patrí k najtalentovanejším hráčom celej Chelsea. Prvýkrát sa na súpiske The Blues ocitol už v roku 2017, kedy má len 17 rokov. Do zápasu Carabao Cupu však nakoniec nenaskočil. Profesionálny debut prišiel až o mesiac neskôr, keď v zápase FA Cupu vystredal španielského krídelníka Pedra. V aktuálnom ročníku nazbíral na svoje konto už 1279 minút, strelil 3 góly a pripísal si aj 5 asistencií. Odoj už v mladosti k stabilným reprezentantom Albionu, s mládežnickou reprezentáciou do 17 rokov vyhral v roku 2017 majstrovstvá sveta. Okrem Odoja sa na tomto turnaji predstavil napríklad Ryan Sesenion, Phil Foden, Jadon Sancho, Emil Smith-Rowe, Ryan Brewster či Angel Gomez. 7. miesto Ryan Sesenion Meno, ktoré máme pred očami trošičku dlhšie, no hodnotovo sú na tom obe angličania úplne rovnako. Sesenion patrí k hráčom, ktorým sa veštila obrovitánska budúcnosť, no jeho aktuálny vývoj sa trošku zasekol, o tom ale neskôr. Jeho debut v mužskom futbale sa udial už vo veku 16 roku a 81 dní. Už v tejto sezóne sa stal pravidelným členom A týmu Fulhamu a tak nie divu, že svoju hodnotu len a len navyšoval. Sezóna 17-18 bola tá, v ktorej raketovo vylekiel a začal sa tiež objavovať na pozícii ľavého krídelníka. V tomto roku strelil 16 gólov a zaznamenal aj 8 asistencií a to všetko vo veku 17 rokov. Stal sa vôbec prvým hráčom, ktorý bol nominovaný na cenu pre najlepšieho mladého futbalistu ako hráč nižšej súťaže, čo sa stalo v Anglicku prvýkrát v histórii. Sesenon prepisoval historické tabulky aj v ďalších rokoch, keď sa stal vôbec prvým hráčom narodeným v 20. storočí, ktorý strelil gol v Premier League. Aktuálne je hráčom Tottenhamu, v ktorom aj vinou zranení odohral zatiaľ len 12 zápasov. Sesenon má však stále len 19 rokov a celú kariéru pred sebou. Zaujímavosťou je, že jeho dvojča Steven Cessignon hráva podobne ako kedysi jeho brat za Fulham, no na pozícii pravého beka. 7. miesto Sandro Tonali Z Anglicka sa presunieme do Talianska, konkrétne do Breštie, ktoré dresy oblieka Sandro Tonali, často označovaný za druhého Pirla. Niečo čo čudovať, Talian s dlhými vlasmi hrajúci na pozícii defenzívneho záložníka s rolou registu, teda tvorcu hry hrajúceho v hĺbke poľa. S ich spája aj ďalšia vec. Obaja futbalovo vyrástli v Breští. Tonali v tomto týme debutoval už ako 17 ročný v sezóne 17-18 a o rok neskôr patil ku kľúčovým hráčom, ktorí vybojovali postup medzi talianskú elitu. A nie len to. Tonali túto ligu už v tak mladom veku prerástol. Postup do vyššej ligy minutáš Tonali ho nijak neznížil a ten aj na galé predvádza v tak mladom veku veľmi kvalitné výkony, ktorými si vyslúžil aj pozvánku do talianskej reprezentácie. Nevybrúsený diamant čaká obrovská budúcnosť. Jeho aktuálna hodnota je rovnaká ako v prípade jeho dvoch predchodcov – 35 miliónov eur. Prestupová čiastka sa však určite vyšplhá na oveľa vyššie čísla. 7. miesto Dejan Kulusevský Ten patrí k objavom tejto sezóny, v ktorej sa naplno presadil v mužskom futbale. Nálet to bol vynikajúci a jeho aktuálna bilancia v sérii A je veľmi luxusná. 5 gólov a 7 asistencií ale len dodám, že v drese Parmy ide fakt o výborné čísla, zvlášť ak máte stále len 19 rokov. Výborné výkony futbalistu, ktorý hráva na pozícii desiatky či pravého krídla si všimol okrem viacerých veľkoklubov a Juventus Turín, ktorý si ho poistil už v januárovom okne, keď do jeho materského klubu Atalanty Bergamo poslal 35 miliónov eur s tým, že švédsky ofenzívny univerzál s macedonskými koreňmi dohrá sezónu v Parme. Šancu zažariť v drese starej dámy tak bude mať tento talent už v nasledujúcej sezóne. Podobne ako u predchádzajúcich hráčov je jeho hodnota rovných 35 miliónov eur. To, že je Kulusevský veľkým fanúšikom Zlatana vás asi neprekvapí. No a čo povedal o svojom hernom štýle? Mám rád loptu na svojej kopačke. Keď som bol dieťa, tak som zvykol často driblovať, no teraz som sa stal lepším v prihrávaní lopty, dokážem to veľmi rýchlo. Zlepšil som tie svoju defenzívnu hru, čo bola moja veľká slabina, no teraz som viac komplexnejším futbalistom. 6. miesto. Ansu Fati najmladší hráč v tomto celom rebríčku, ktorý podobne ako Kulusevský dramatický hore len počas tejto sezóny. Raketový nástup krídelníka Barcelony, ktorý svoj debut zaznamenal vo veku 16 rokov a 298 dní, čím sa stal druhým najmladším hráčom, ktorý kedy nastúpil v drese Blaugranas. Od prekonania rekordu z roku 1941 ho delilo len 18 dní. Historické tabuľky sa ale prepisovali o pár dní neskôr. 31. augusta 2019 sa stal Fatý vo veku 16 rokov a 304 dní najmladším strelcom v histórii Barcelony a tretím najmladším strelcom celej histórie La Ligi. Rekordy prekonala aj v Lige majstrov, v ktorej sa stal tretím najmladším hráčom, ktorý sa v tejto súťaži objavil a tiež sa stal jej najmladším strelcom. Nie je divu, že hodnota tohto futbalistu šla dramaticky hore a aktuálne sa zastavila na čísle 40 miliónov eur. Zranenia v kádri Barcelony umožnili Fatimu debutovať, no o jeho talente vedeli v Barcelone už skôr, aj preto si ho v júli 2019 poistili do roku 2022 a nastavili tiež výkupnú klauzulu na 100 miliónov eur. 5. miesto Eduardo Camavinga Do tohto prestižného zoznamu sa prebojoval aj 17-ročný defenzívny záložník Eduardo Camavinga zo stád Ďalší z objavov tejto sezóny. Toto meno nie je až tak medializované, pretože Camavinga proste góly nedáva, no verím, že niekto z vás ho už postrehol, pretože ide o člena základnej jedenáctky francúzského klubu a tiež hráča, ktorého už začali spájať s prestupom do veľkoklubu. Svoj debut už zažil beho minulej sezóny, keď vo veku 16 rokov a 4 mesiace naskočil do zápasu s Anže. Zaujímavosťou je aj to, že sa stal vôbec prvým hráčom v rámci TOP 5 lík narodených po 1. januári 2002, ktorý naskočil do súťažného zápasu. Kamavinga je ďalším produktom francúzského futbalu, ktorého čaká veľká kariéra. Jeho trhová hodnota je 42 miliónov eur. Možno taká pikoška, Kamavinga popri futbale robil v mladosti aj judo. 2. miesto, Vinicius Junior. Hodnotu 50 miliónov má krídelník Realu Madrid a veľká nádej brazilského futbalu Vinicius Junior. Ten sa svetu ukázal až popri špekuláciách, ktoré sa začali šíriť v súvislosti s jeho možným prestupom. Tie boli nakoniec pravdivé a veľa ľudí ostalo prekvapených jeho cenovkou. 45 miliónov eur vysolil Real Madrid za vtedy len 18-ročného chlapca s minimálnymi skúsenostiami medzi mužmi. Možno veľa, možno nie, no pravdou je, že práve tento brazilský mladík bol v predchádzajúcej sezóne asi jediným futbalistom, ktorý splňal prísne kritéria futbalistu Realu a doslova môžeme povedať, že sa Real v ofenzíve spolíhal predovšetkým na jeho výkony. A to je aj dôvodom rapidného vzrastu ceny. A hoci táto sezóna už z štatistik trošku horšia, Vinicius si, si svoju cenu stále drží ak brazočan zlepší svoje zakončenie a finálne rozhodovanie stane sa z neho hráč svetovej extra triedy. A aká je teda jeho cena? Rovných 50 miliónov eur. Druhé miesto, Rodrigo. Rovnakú cenu ako Vinicius Junior má jeho krajan, spoluhráč a rovesník Rodrigo, ktorý prišiel do Realu len v tejto sezóne za 45 miliónov eur a aj to je dôvod, prečo je jeho aktuálna trhová hodnota taká vysoká. Treba ale povedať, že Rodrigo svojimi výkonmi vyslovene nesklamal, Potenciál má rovnako ako Vinicius veľmi veľký a povedal by som, že má aj oveľa lepšie zakončenie ako jeho kolega. V aktuálnej sezóne strelil 7 gólov, no odohral len 1010 minút, takže jeho čísla sú relatívne v pohode, zvlášť na borca hrajúceho v takom veľkom klube, ktorý len nedávnom oslávil 19 rokov. V real rastie zaujímavá dvojica a sám som zvedavý, či o pár rokov budú títo brazličania hlavnými oporami reálu. Komu z tejto dvojice dávate väčšiu šancu? Viniciusovi alebo Rodrigovi? Druhé Miesto. Alfonso Davis. Keď 1. januára 2019 nadobudlo prestup Alfona Davisa oficiálnu platnosť, mohli sme čítať o tom, ako ide len o marketingový ťah a ako sa Bayern snaží zabezpečiť vplyv v Severnej Amerike. Davis bol neznámym futbalistom a jediné, čo sme o ňom vedeli, bolo to, čo sme si pozreli na YouTube. Po zhľadnutí pár zostriel sme mohli konštatovať, že ide o šikovného pravého krídelníka s dobrou ľavačkou. Lepšie sa nám mal súdiť až od tejto sezóny. No vzhľadom na zranenia, ktoré trápia Bayern už od úvodu tejto sezóny sa Davis ako krízové riešenie presunul na ľavú obranu. Akým kým z počiatku sa tam pozične hľadal, postupom času sa tam výrazne zlepšil a v súčasnosti tam predvádza brutálne výkony, ktoré doslovia robia konkurenciu aj Alabovi. A to už je veľký kompliment. Aj preto šla cenovka u tohto Kanagana brutálne nahor a aktuálne je podobne ako u jeho dvoch predchodcov na úrovni 50 miliónov eur. A ja poviem, že je úplne zaslúžená, pretože kým u niektorých futbalistov ju umelo navýšila ich prestupová cena, u Alfonza je zrkadlom vydarenej sezóny. Sám som zvedavý, ako sa s Davisom vyvinie situácia v ďalších mesiacoch či týždňoch a či uvidíme jeho návrat na krídlo, alebo budeme svetkami jeho prerábky na ľavého beka. Prvé miesto Erling Haaland Prvé miesto patí rakete tejto sezóny a hráčovi, ktorý pobláznil celý svet. Erling Haaland je najcennejším tínedžerom na svete s hodnotou 80 miliónov eur. Tu si vyslúžil za parádnu sezónu, ktorá sa aktuálne zastavila na týchto číslach. 33 zápasov, 40 gólov a 2200 odohraných minút. Gól teda strelil každých 55 minút a tu sme pri číslach, ktoré nie sú z tohto sveta a dovolím si tvrdiť, že ani nie sú dlhodobo udržateľné. Raketový vzostup mal za následok aj to, že kým Haaland bol začiatkom leta pomerne neznámym mladíkom s hodnotou 5 miliónov eur, dnes je hráčom, ktorý by mal v budúcnosti vyhrať zlatú loptu s cenovkou, ktorú ešte raz zopakujem. 80 miliónov eur. Dovolím si tvrdiť, že tá by v prípade pokračovania sezóny ešte rástla, pretože góly dáva tento nor ako na bežiacom páse. Dortmund získa za 20 miliónov hráča, ktorý bude odchádzať za sumu, ktorá môže byť v pohode aj 10 krát väčšia. Dlho bol na samotnom vrchole tohto zoznamu Jadon Sancho, no ten oslávil 20 rokov vo štvrtok a tak som ho musel z tohto videa odstrániť. A tak len pre doplnenie, Čerstvý 20 má aktuálnu hodnotu na úrovni 120 miliónov eur a spolu s Haalandom ich čaká skvelá budúcnosť. A to platí aj o Dortmunde. Ktorý z týchto mladíkov to podľa vás dotiahne úplne najďalej? Napíšte mi to do komentára. Bude to Haaland, Madridská dvojica alebo niekto úplne iný? Ak sa ti video páčilo, lajkni ho, ho, komentuj a čekni si aj linky pod videom, či už s merčom alebo uzavrenou skupinou. Zdraví vás Vilko, nazdar.